Posluchovo môže to byť pľúcný edem. Dajte mu propofol, uspať a zaintubovať. Jasné. Zažalujem ho. Aj vás všetkých, zanedbali ste to, poslali ste nás domov. Prosím vás, choďte von, dobre? Nikam nejdem. Prosím vás, choďte von. Zostávam tu so synom. Nerozumeli ste? Prosím vás, choďte odtiaľto von. Robte niečo. Pane, niekto chce s vami hovoriť. To snad nemyslíte vážne. Čo sa deje? Teraz mi to povedali. Čo? Vy ste kto? Som matka Samkovho kamaráta. Toto je môj syn Milanko. Dozvedeli sme sa, že Samko leží v nemocnici a ja som sa ich včera pýtala, čo spolu robili, ale povedal mi to syn až neskôr, nakoľko sa zlakol. No a čo ste robili? Kúpali sme sa. Prosím? Jazere. Odbehli sme. Samko sa topil. My sme ho aj vytiali z tej vody. Mysleli sme si, že bude v pohode. Ja som to nevedela. Naozaj som to nevedela. On mi nič nepovedal. Ani nám nič nepovedal. Ide o sekundárne topenie. Malé množstvo vody sa pri topení dostalo do pľúc a spôsobilo edém. Pán Mihal, keby ste nám to povedali, neposlali by sme vás domov s antibiotikami, ale nechali by sme si malého na pozorovanie. Lenže ja som to nevedel. Chlapec sa mi nepriznal. Chlapec kolabuje. Kolega, poďme. Bradykardia, hypoxia, nedostatok kyslíka. Postup, adrenalína, masa srdca. No poďme. Ukážkový prvý deň, čo, kolega?